Zahrávame nový videjka. Dneska ideme natáčať Hot Wheels autíčko. Pravda, že je na baterky a je aj dosť veľké. Oplatí sa kupovať. Vidíte, takéto autíčko. Všakže pekné. Ukážeme jeho vlastnosti. Napríklad hudbu, čo má. Druhé. A toto sa mi páči ako druhé. No a týmto ho štartujeme. Nasmerujeme ho a takto je počuť brzdy. No sakra, poď. Vidíte, tak to nebolo asi to, čo som chcel, ale skúsim to posledný krát a pôjde úplne, že na prázdno. Vidíte? Tak do videa pohľa sa vám video páčilo, dajte like, koment a sa vám toto video veľmi páčilo, dajte odber. Tak na budúce sa vidíme.